No. Co mám robiť? Povedi ty perky. Sapling ľudia, to je traitor. Let's fucking go. A som vonom, v hlavnej budove. Som v hlavnej budove, to si fakt poradil. On je tu, on je prejde! Pomoc, pomoc! Spiritka, spiritka. Kurva! Ješ, kurva! On je za mnou. Ja nemôžem rád tieť návrh. Opravuj. To čo sa blokol? Hlavne tento... Sraž nemôže vyhrať. Čo, to je taká kokotina na tom rohe. To je pičovanie, že nič nehovorím celú dobu. Tomáš sa schytal na korona horšie, no bohužiaľ. Ja, ale on to dobre tryhardí. A to nejde hrať takto normálne hneď. Viete aj insta? Ajajaj, háčik. On je dobrý retard, ale... Tešiel do piče. Prečo to musí byť vždycky Tomáš? On je pri mne! On je pri mne! To čo to robí? Pomôž mi, prosím. Prosím, kurva, nie! Si zo mňa piču robí, ale... Tady ja zomrem, ale... Pekne, Filip. To piči! Ja si to nepiču robí. Ty kokot! Ja to nemôžem hrať, Filip, kurva, ja neviem, prečo to preto hráva. To ti jebe, kamoško. Nemyslíš vážne. Ako si na tom, Filip? Basement. Príjem? Jak prídem ťa dole? Prídem, Ivaj! Bez! Filip, bez! Boha, bez! Ty žiješ? Hej. On ma zabil, on je tu? Dobre, ja som mŕt. Tak hotovo pre mňa, no. Taký to traja, rej? Kokot. Traja kokot.